Dámy a páni, priatelia, vítajte pri webinári, ktorý zorganizoval Slovenský ochranný zväz autorský pre práva k hudobným dielam, čo je celý názov tejto organizácie, v skratke SOZA. Moje meno je Juraj Čurný a prípadla mi tá česť, že môžem ho začať. Je tu prítomných viacero ľudí, ktorí sú súčasťou orgánov SOZA a budú prezentovať jednotlivé dôležité súčasti činnosti SOZA, tak ako možno o nich ste niekedy počuli alebo nepočuli. Chcem vám všetkým poďakovať, že ste sa pripojili aj touto online formou a možno sa dozviete informácie, ktoré ste doteraz nevedeli, možno si niektoré informácie nejakým spôsobom opravíte alebo doplníte. Povedzme si, že kto je to SOZA, koho reprezentuje SOZA. Takže SOZA reprezentuje autorov, prípadne organizácie, ktoré zastupujú autorov, to sú tzv. Vydavatelia alebo publishingové spoločnosti. Tu by som rád len upozornil, že vlastne SOZA teda nie je štátna inštitúcia. To znamená, je to občianske združenie, do ktorého sa vstupuje na základe prihlášky. Myslím si, že veľká väčšina, ak nie úplne všetci, ste prešli týmto procesom, takže viete, ako to nejakým spôsobom prebieha. Čo je dôležité povedať, o všetkom takisto rozhodujú autory, to znamená skladatelia, textári a tak ďalej. O tom si budeme hovoriť prostredníctvom orgánov. Teraz poďme k tým dejinám SOZA, aby sme si dokumentovali jednu dôležitú vec, že SOZA nie je štátna organizácia, aj keď v určitom čase ňou bola. Vznikla ako pobočka Českého ochranného svazu autorského v roku 1922. Dokonca vieme aj presný dátum, to znamená, bolo to 19. novembra 1922, kedy bol ustanovený vojenský kapelník Jozef Gedenka ako poverenec s pôsobnosťou pre Slovensko. No a tie 20. a v podstate aj celé 30. roky vykonával tú činnosť, ktorú má vykonávať práve organizácia, ktorá zastupuje autorské práva k hudobným dielam. Veľmi dôležitým rokom alebo dátumom je 15. marec roku 1939, kedy došlo k rozpadu Československa a po dohode s OSou vlastne sa osamostatnila tá slovenská časť a vznikla samostatná autorská organizácia, a to vo forme družstva. Vtedy vznikol teda Slovenský autor zväzu hudobných skladateľov, spisovateľov a nakladateľov. A dokonca to malo družstvo formu spoločnosti s ručením obmedzeným a stalo sa to 14. apríla roku 1939. Tu vidíte mená tých zakladajúcich členov, ktorí boli členmi toho prvého výboru už tej naozaj samostatnej v úvodzovkách SOZY, respektíve jej predchodcu. Čo sa týka ďalších, to znamená, máte tam Mikuláša Šnajdra Trnavského, máte tam Eugena Suchoňa, Gejzu Dusika, Alexandra Mojzesa a ďalších ľudí, významných osobností slovenskej hudobnej a takisto aj literárnej kultúry. Toľko svojím spôsobom, kde nám vlastne posledná veľká zmena nastala po novembri 1989, kedy naozaj SOZA sa stala organizáciou, ktorá bola nezávislá na štáte. Jediným, nazvime to pojitkom, čo sa týka vzťahu so štátom, je, že na svoju činnosť, to znamená na to, aby mohla zastupovať práva autorov hudobných diel na Slovensku, má licenciu od Ministerstva kultúry Slovenskej republiky. Je to v zmysle autorskej legislatívy nielen slovenskej, ale takisto aj európskej. Čiže SOZA je neziskové občianske združenie. Je to združenie autorov a vydavateľov. Pod pojmom vydavateľ máme na mysli firmu, ktorá nejakým spôsobom má zmluvu s autormi. To znamená, že zastupuje ich práva voči komukoľvek, to znamená aj voči ochranným zväzom. Ako som už povedal, táto organizácia vykonáva svoju činnosť na základe oprávnenia ministerstva kultúry. No a je to, nazvime to, organizácia kolektívnej správy autorských práv. Tu chcem zdôrazniť to prídavné slovo kolektívna, pretože teoreticky by si vlastne každý autor mohol správať svoje autorské práva sám, ale, a najmä čo sa týka hudobnej oblasti, je to v podstate
nemožné, keďže tých autorov je veľmi veľa a tých používateľov je ešte viac. Čiže ak by každý autor mal v podstate uzatvárať zmluvy a dohadovať sa s každým jedným možným používateľom svojich diel, hovoríme o autoroch, ktorí majú, dajme tomu, aspoň troška zaujímavé použitie svojich diel, tak myslím si, že by si musel zamestnať veľmi veľa ľudí na to, aby to jednoducho stihol všetko obhospodáriť a po ekonomickej stránke by ho to vyšlo určite drahšie, ako keď vlastne celý tento servis zabezpečuje organizácia, ktorá vlastne združuje podobných ľudí ako je, to znamená autorov. No a samozrejme SOZA je mostom, to je ten styčný bod medzi autormi, vydavateľmi a takisto samozrejme aj používateľmi, teda tí, ktorí používajú autorsky chránenú hudbu a v zmysle autorského zákona aj našej alebo európskej, prípadne celosvetovej legislatívy. Hovorí sa, že autor má nárok, má právo na odmenu za použitie jeho diela. Poďme teda ďalej, aby sme si zodpovedali na otázku, koho SOZA zastupuje. A tu už by som dal slovo mojim kolegom, ešte by som ich rád predstavil, to znamená, sú medzi nami členovia predstavenstva SOZA Tomáš Mikš a Richard Jajcaj, je tu vedúci oddelenia hudobných produkcií Martin Horský, je tu Petr Hlaváč, ktorý má na starosti retransmisiu online a takisto veľmi dôležitým človekom je Robert Oswald, ktorý je vedúci oddelenia alebo odboru dokumentácie, repartície a mechanických práv, čo je veľmi dôležitý odbor, pretože SOZA je vo svojej podstate dátová spoločnosť, to znamená, že spracováva dáta a na základe spracovania tých dát potom vo výsledku je aj, nazvieme to, vyúčtovanie. To je tá vec, ktorá autora, myslím si, že zaujíma zo všetkého najviac. To znamená, aké dostane vyúčtovanie, či bude lepšie, ako očakávala, či tie prostriedky, ktoré prostredníctvom toho vyúčtovania dostane, tak budú pre neho uspokojujúce alebo nie. Takže ja v tejto chvíli si dovolím odovzdať slovo Tomášovi Mikšovi a Richardovi Jajcajovi. Ďakujeme. Pekný podvečer všetkým. Tak poďme sa pozrieť na to, že koho SOZA zastupuje. A sú to skladatelia, potom sú to upravovatelia, ktorí samozrejme upravia nejaké pôvodné dielo tak, že je tam nejaký badateľný autorský prínos. Sú to textári, môžu to byť aj prekladatelia textov, sú to vydavatelia a sú to dedičia, pretože diela sú chránené ešte 70 rokov po smrti toho autora, ktorý zomrie posledný. Čiže dedičia sú takisto zastupovaní SOZou. Autorov samozrejme môžeme rozdielovať na nezastupovaných a zastupovaných. Už to spomenul Juraj, že ak by si chceli nezastupovaní autori riešiť svoje práva s používateľmi, tak by vlastne každý autor musel komunikovať s každým používateľom a bolo by to nesmierne prácne, pretože by musel spraviť zmluvy so všetkými televíziami, so všetkými rádiami, so všetkými prevádzkami, kde hrá hudba, čiže so strašne veľkým počtom používateľov. A keď sa pozrieme na pravú stranu, v prípade, že autori sú zastupovaní kolektívnym správcom, v tomto prípade SOZou, tak s používateľmi autori vôbec nemusia komunikovať, pretože to všetko za nich vykomunikuje s používateľmi SOZA a vyberie od používateľov autorské odmeny a následovne ich rozdelí medzi autorov. SOZA zastupuje viac ako 3000 domácich autorov a prostredníctvom zmluv s inými organizáciami, veľmi podobnými ako SOZA, ktoré pracujú v zahraničí, zastupuje viac ako 1,5 milióna zahraničných autorov. SOZA nezastupuje výkonných umelcov, interpretov,
tých zastupuje na Slovensku Slowgram. Kto rozhoduje o SOZA? O SOZA môže rozhodovať každý jeden člen SOZA, pretože môže prísť na valné zhromaždenie a hlasovať o všetkých dôležitých otázkach. Samozrejme, dnes už v tých najdôležitejších veciach je umožnené hlasovať aj elektronicky. Čiže tá fyzická prítomnosť na valnom zhromaždení nie je nutná, môže každý sa rozhodnúť, že bude hlasovať elektronicky. Na valnom zhromaždení sa v pravidelných intervaloch volia zástupcovia do dozornej rady, ktorí potom počas celého svojho obdobia funkčného kontrolujú management SOZY a takisto ďalej rozhodujú o mnohých dôležitých veciach. SOZA, činnosť SOZY je jednoznačne upravená stanovami. Stanovami SOZY, to je takisto dokument, ktorý schvaľuje valné zhromaždenie, akúkoľvek zmenu schvaľuje valné zhromaždenie. Ďalšou dôležitou zložkou, ktorou sa riadi SOZA, sú sadzobníky. Sadzobníky hovoria o tom, koľko platia jednotliví užívateľia za rozličné spôsoby používania hudobných diel. Čiže tie sumy autorských odmien nie sú tvorené dohodou, ale sú tvorené sadzobníkmi, ktoré prechádzajú debatou s používateľmi a takisto je o nich informované Ministerstvo kultúry. Takže je to všeobecne dostupný materiál, ktorý vzniká veľmi legitímne. Ďalšou dôležitou zložkou je vyúčtovací poriadok, ktorý hovorí o tom, ako sa skolektované autorské odmeny od používateľov rozdeľujú autorom. Čiže je to veľmi dôležitý dokument, pretože je dôležité, aby autori dostávali autorské odmeny podľa toho, ako sú ich diela použité. Čiže ak má niekto diela používané veľmi frekventovane, dostane podľa vyúčtovacieho poriadku väčšiu autorskú odmenu ako niekto, ktorého diela sú používané veľmi zriedka. A samozrejme, nikto nie je dokonalý, každý môže urobiť chybu môže urobiť používateľov, ktorý zle nahlási použitie diela. Preto tu máme aj reklamačný poriadok, ktorý hovorí o tom, ako môže autor podať reklamáciu, keď vie o tom, že jeho dielo bolo použité a vo svojom vyúčtovaní nenájde toto použitie diela, respektíve nenájde v ňom odmenu za toto použitie diela. SOZA, ako som už povedal, zabezpečuje spravodlivé odmeny. Všetci autori dostávajú odmeny od organizácií kolektívnej správy podľa miery použitia ich diel. Samozrejme, táto miera použitia je možná len vtedy, keď SOZA dostáva správne nahlásenia od používateľov. Či už sú to médiá, alebo sú to organizátori koncertov. Čiže bez správnych dát SOZA by nemohla spravodlivo rozdeľovať odmeny. Takže je veľmi dôležité, aby aj používateľia dodávali správne dáta a aby mali autori v poriadku svoje nahlášky, pretože opäť bez správnych dát v nahláškach nie je možné dobre rozdeľovať. SOZA umožňuje dostupnosť obľúbených hudobných online služieb, pretože online služby na to, aby mohli byť aj na Slovensku, musia mať licenciu na to, aby mohli používať diela a tu im SOZA vie poskytnúť. Tým pádom SOZA prináša na Slovensko aj svetový repertoár, pretože zastupuje medzinárodných zahraničných autorov. A veľmi jednoducho môžeme povedať, že SOZA zjednodušuje vzťahy medzi tvorcami, používateľmi a konzumentmi prostredníctvom win-win modelu, ako sme si to ukázali, pretože
Bez kolektívnej správy práv nemáme lepší spôsob na to, aby sa odmeny autorské dostali k autorom ako kolektívnu správu. A samozrejme, činnosť SOZY má silný medzinárodný kontext, pretože spolupracuje, ako som už hovoril, má 115 zmluv s inými podobnými organizáciami, 113, pardon. A SOZA je členom medzinárodných organizácií, ktoré združujú kolektívnych správcov práv, ako je ŽESAK, čo je európska organizácia, CISAC, čo je svetová organizácia, a BIEM, to je organizácia, ktorá združuje podobné organizácie, ktoré sa zaoberajú mechanickými právami. Koľko platia autori SOZE? Zaplatia raz manipulačný poplatok, keď sa stanú členmi SOZA, inak autori SOZE nič neplatia. Ako SOZA pomáha autorom? Tým, že keď autori podpíšu zmluvu so SOZou, čo je súhlas so zastupovaním, poskytujeme ekonomický servis, právny servis a administratívny servis. Zároveň SOZA vytvorila sociálny a kultúrny fond, čo je fond, z ktorého môžu v sociálnej časti požiadať autori, ktorí sú povedzme v náhlej núdzi alebo v stálej zlej sociálnej situácii o pomoc. A kultúrna časť sa zaoberá tým, že podporuje projekty, pri ktorých vznikajú prevažne nové autorské diela. Právny servis zahŕňa riešenie používania hudobných diel bez súhlasu nositeľov práv, čiže vieme im pomôcť, ak sa takéto niečo deje, respektíve keď nie sú uhradené autorské odmeny a licencie. Takisto vieme pomôcť vyjadreniami pre súdy a s odbornými podaniami v autorskoprávnych sporoch a pripravujeme aj právne analýzy. Administratívny servis zahŕňa vybavovanie reklamácií, komunikáciu so zahraničnými OKS-kami, čo sú teda organizácie ako SOZA, pri použití diela, a administrujeme aj autorské odmeny zo zahraničia. Ešte by som sa vrátil k tomu slajdu, na ktorom bola otázka, čo platia autori SOZE. Zopakujem, že autori neplatia SOZE nič, ale SOZA si z celého objemu autorských odmien, ktoré vyberie, zrazí režijnú zrážku na svoju činnosť, pretože samozrejme musíme platiť zamestnancov, musíme mať nejaké priestory, kúriť, svietiť a tak ďalej. Čiže SOZA túto réžiu pravidelne uverejňuje vo svojich výročných správach a táto réžia nemôže byť vyššia než v rozpočte schválenom dozornou radou. Pre domácich a zahraničných autorov teda SOZA diela dokumentuje, udeľuje licencie, vedie štatistiky, inkasuje odmeny a samozrejme spätne rozdeľuje odmeny pre domácich a zahraničných autorov. A ekonomický servis zahŕňa nahlásenie diela, čo je opäť činnosť, pri ktorej si SOZA s autormi vymenia dôležité informácie. Nahláška je mimoriadne dôležitá a správna nahláška je mimoriadne dôležitá, lebo bez správnej nahlášky nie je možné diela identifikovať a používateľia ich, aj keď ich nahlásia, my ich nevieme spárovať. Čiže nahláška je mimoriadne dôležitá. Ekonomický servis zahŕňa aj informácie o použití diela a samozrejme vyplácanie autorských honorárov za
využite diela. A pri vyúčtovaní by som odovzdal slovo ďalej kolegom. Ďakujem pekne. Slova sa chopím ja z odboru dokumentácie, repartície a mechanických práv. O vyúčtovaní by som vám chcel povedať, že SOZA robí niekoľko rôznych vyúčtovaní podľa toho, aké sú zdroje tých autorských odmien. Jedenkrát ročne robíme tzv. Hlavné vyúčtovanie za vysielanie, retransmisiu, verejné vykonanie živým predvedením, slangovo koncerty a neadresne vyúčtovávané honoráre. Takisto jedenkrát ročne filmové vyúčtovanie, dvakrát do roka vyúčtovanie za výrobu a predaj zvukových a audiovizuálnych nosičov, potom minimálne 4-krát ročne sú tu vyúčtovania za tzv. Veľké koncerty. To znamená koncerty, ktoré presiahnu určitý limit inkasovanej autorskej odmeny. Podobne 4-krát ročne sú tu vyúčtovania za online služby, teda momentálne za multiteritoriálny audio online, kde spolupracujeme so zahraničným partnerom, ale o tom ešte budem rozprávať neskôr. Priemerne jedenkrát týždenne vyúčtovávame autorské odmeny zo zahraničia, ktoré nám pošlú naše partnerské recipročnými zmluvami zaviazané ochranné organizácie z celého sveta. A nepravidelne reklamačné vyúčtovania podľa toho, kedy sa ktorú reklamáciu podarí vyriešiť. Častokrát sa stretávame s tým, že autor má predstavu, že pomerne jednoducho sa vie dopracovať k informácii, že aký honorár má dostať. Nie je to tak. Tých faktorov, ktoré ovplyvňujú výšku autorských odmien, je relatívne veľa. Jednak je to sadzobník SOZA, to znamená výška fakturovaná za konkrétnu licenciu. Potom je to skutočne uhradená výška autorskej odmeny za dané vyúčtovacie obdobie, ktorú ovplyvňuje platobná disciplína, alebo teda častokrát skôr nedisciplinovanosť, prípadné doplatky za predchádzajúce obdobia, nedoplatky a podobne. V neposlednom rade sú to hlásenia používateľa, teda pri veľkom hlavnom vyúčtovaní celoročný rozsah použitia konkrétneho hudobného diela tým, ktorým používateľom. Ďalej sú to hlásenia používateľa všetkých ostatných vyúčtovávaných diel z rovnakého bazéna zdrojov. Teda napríklad, ak jedno rádio alebo televízia hlási nejakým rozsahom vaše dielo, zaplatí nejakú sadzbu, tak dôležité je aj, koľko ostatných diel a akých ostatných diel, aké ostatné diela hrá, pretože vaše diela sa delia spoločne so všetkými ostatnými dielami použitými týmto používateľom o rovnaký zdroj ním zaplatenej autorskej odmeny. Ďalej je to spôsob vyúčtovania. V zásade máme adresný a neadresný. Adresný je taký, kedy spracovávame hlásenia toho konkrétneho používateľa. To sú veľké televízie alebo prvé kanály prvé programové okruhy komerčných televízií, všetky FM rádia, teda analogové klasické rádia a všetky živé predvedenia. Potom je to neadresný spôsob vyúčtovania, v ktorom sú zjednodušene povedané všetky ostatné spôsoby použitia. V zásade sú to také spôsoby, pri ktorých je neefektívne spracovávať hlásenia, napríklad, že sú podložené veľmi malou sumou. Keď internetové rádio vám zaplatí 100 eur ročne a nahlási 500 000 minút hudby, tak tých 100 eur by bolo veľmi, veľmi neefektívne rozdielovať podľa toho hlásenia.
ale patrí tam obecne všetko, kde napríklad sa aj nedajú získať tie hlásenia. Z niektorých zdrojov, napríklad čisté nosiče, nie je možné získať hlásenia. Nevieme, kto si čo nahráva na svoj súkromný mobil a podobne. Poprosím ďalší slajd. Ďalším faktorom, ktoré ovplyvňujú vyúčtovanie, je zaradenie hudobného diela zaraďovacou komisiou. To je komisia volená opäť valným zhromaždením. V SOZE totižto pri väčšine vyúčtovaní nie sú si všetky diela rovné. Niektoré diela, typicky tie, ktorých tvorba vyžaduje náročnejší čas a priestor, ktorý tomu autor venuje, to znamená najmä napríklad z oblasti vážnej hudby alebo jazzu, majú vyššie bodovanie, teda iné zaradenie, než diela napríklad populárne alebo diela použité nejakým špeciálnym spôsobom, ako napríklad jingle, loopy a podobne. Takisto pri dielbe pri dielbe z toho istého bazéna, čiže napríklad toho jedného vysielateľa, je dôležité aj zaradenie všetkých ostatných hudobných diel. Čiže ak, vymyslím si príklad, RTVS zahrá jednu symfóniu a v tých ostatných hudobných dielach sa budú vyskytovať bežné piesne s textom, tak tá symfónia dostane relatívne viac ako tá jedna pieseň s textom. Na druhej strane, ak tá istá televízia, alebo napríklad rozhlas, Rádio Devín, tento okruh hrá veľa vážnej hudby, tak potom sa delí autorská odmena zodpovedajúca tomuto okruhu na pomerne veľa vysokobodovaných hudobných diel. Ďalej je to spôsob vyúčtovania neadresných odmien pri danom spôsobe použitia. Platba vysielateľa. Napríklad niektoré odmeny sú rozdeľované neadresne, ale dôležité je, že sú rozdeľované podľa tzv. Metódy analógie. Čiže tam, kde nevieme, komu konkrétne by sme mali poslať dané peniaze, tam sme hľadali najlepšiu analógiu, ktorá umožní poslať autorskú odmenu, teda honorár, tomu, komu s najväčšou pravdepodobnosťou patria. K tomu sa opäť ešte dostanem k týmto detailom. Ďalej je to celková výška všetkých neadresných prostriedkov na rozdelenie. Opäť, keďže autori dostávajú na vyúčtované adresne prostriedky a za každé takéto dielo aj príslušný podiel na neadresných honorároch alebo neadresne rozdeľovaných prostriedkoch, tak opäť ich celková výška pri málo platiacich rádiách veľmi výrazne ovplyvňuje celkovú odmenu za použitie toho konkrétneho hudobného diela. Potom sú to hlásenia všetkých používateľov, celoročný rozsah použitia všetkých ostatných diel, ktoré sú vyúčtovávané z toho istého bazéna neadresných zdrojov. Takisto, ak by napríklad SOZA mala 2 roky po sebe rovnaký objem peňazí, autorských odmien v bazéne neadresných zdrojov, ale pribudlo by jedno rádio hrajúce napríklad veľa vysokobodovanej vážnej hudby, tak v takom roku by tie ostatné zdroje nestačili, teda tie isté zdroje nestačili na rovnakú výšku neadresných honorárov, aká bola v predošlom roku. Čiže to, či pribudnú nejakí ďalší alebo nie vysielatelia, ktorých spracovávame adresne a teda ich hlásenia používame metodou analogie ako zdroje pre rozdeľovanie neadresných príjmov, je tiež dôležité.
No a potom je to ešte spôsob vyúčtovania neidentifikovaných odmien. To je určené autorským zákonom. SOZA povinne odkladá prostriedky na vyúčtovanie takých diel, za ktoré inkasovala autorskú odmenu, ale nebola schopná ju rozdeliť, nájsť, identifikovať správneho autora, poznať jeho účet a tak ďalej. Čiže také prostriedky istý čas, maximálne 3 roky, ostávajú v SOZA a v prípade, že si daný autor alebo že sa medzi tým dostaneme k správnej dokumentácii na dielo, k údajom o autora, tak mu ich vieme v časovom intervale týchto 3 rokov poslať. Veľmi dôležitou vecou je upozornenie na chyby, ktoré robia občas autory a to je vec, na ktorú by som chcel upriamiť vašu pozornosť. Pri nahlasovaní diel. V minulosti boli autori zvyknutí, že diela stačí nahlásiť raz do roka, niekedy začiatkom roka, veď SOZA vyúčtováva hlavné vyúčtovanie až v polovici nasledujúceho kalendárneho roka. Lenže medzi tým sa situácia zmenila, pretože napríklad v online je veľmi dôležité mať tie diela nahlásené ešte pred tým, ako sú použité. Pretože SOZA, respektíve všetky ochranné organizácie v našom mene toto spracúvala MINT, čo je organizácia švajčiarskej Swissy a amerického SESAKu. A tam sú služby, ako napríklad YouTube, ktorí trvajú na tom, že chcú vopred zoznam tých diel, ktoré majú byť zastupované, tzv. Master list, aby vedeli správne medzi jednotlivých nárokujúcich si rozdeliť prostriedky a podobne. A výsledkom je, že diela, ktoré nie sú dostatočne skoro nahlásené, nedostanú honoráre v riadnom vyúčtovaní a v prípade YouTube sa môžu reklamáciou uchádzať o vyúčtovanie za 2,5 roka, ktoré bude opäť už len jedno jediné a žiadne ďalšie od YouTube nikto nikdy nedostane. Takže kvôli online je veľmi dôležité nahlasovať na čas a takisto kvôli živým predvedeniam. SOZA zo zákona nemôže inkasovať prostriedky od používateľov tohto druhu, teda od organizátorov koncertov, ak sú tam použité len voľné diela. To znamená, ak sú vaše chránené diela nenahlásené, tak máme problém pýtať od organizátora peniaze v čase, keď odznie daný koncert, keď je spravovaná jeho licencia a môže sa stať, že sme za ňoho nemohli vybrať, lebo dielo nebolo nahlásené. Samozrejme, to závisí aj od toho, aké ostatné diela odzneli na tom ktorom koncerte a môže sa stať, že bez problémov bude inkasovaná licencia za takýto koncert a keď to dielo nahlásite neskôr, tak dostanete svoj honorár, ale nevieme vám to zaručiť. Naopak, môže nastať prípad, že vaše diela boli jediné tie, ktoré boli zastupované SOZou, alebo ani ostatní autori nenahlásili a tým na čas a tým pádom, ak nahlásite neskoro, opäť sú veľké problémy niečo dodatočne licencovať. Podobne chceme upozorniť na reklamácie. Ešte sa prosím vrátime k tomuto slajdu. Na reklamácie. Reklamácie je téma, ktorá žiaľ v reálnom svete nič nefunguje dokonale, takže áno, sú tu reklamácie, nie sú úplne zanedbateľné a chcem vás upozorniť na to, že ak sa rozhodnete niečo reklamovať, prosím, neodkladajte to. Stretávame sa s reakciou vysielateľov, že to my netušíme, čo bolo pred 2 rokmi, ten pracovník tu už nepracuje, my nevieme a tak ďalej a tak ďalej. Napriek dnešnému digitálnemu svetu, kedy nie je problém všeličo archivovať a tak ďalej, tak občas je problém domáhať sa reklamácie a dokazovať, že dielo naozaj bolo použité a nebolo nahlásené a tak ďalej a tak ďalej. V prípadoch, ak je tá reklamácia podaná po rokoch. V niektorých prípadoch, napríklad v tom online,
môže úplne zabrániť dodatočnej možnosti ešte získať honoráre za to dielo. V prípade online ešte teraz dostávame. Konkrétne vás chceme varovať. Nepodpisujte nič, čo si dôkladne neprečítate a nezvážite. Častokrát sa stretávame s tým, že začínajúci autor podpíše čokoľvek agregátorovi, aby sa dostal na internet a neuvedomí si, že tam podpisuje jednak práva, ktoré nemá, vyhlásenia, že vlastní práva, ktoré nemá a podobne. A prípadne také, ktoré už zveril SOZA. A potom má SOZA veľký problém získať tieto autorské odmeny. A môže to až zabrániť ich získaniu. To je veľká téma sama o sebe. Predpokladám, že v otázkach a časti venovanej otázkam vašim sa tomu budeme venovať ešte o mnoho väčšom rozsahu, pretože už sme dostali niektoré otázky mailom a niektoré sa týkali tejto témy. Ale v zásade treba si uvedomiť, že na takýchto nahrávkach, ktoré idú na internet, sú práva autorské, práva výkonných umelcov, čiže interpretov, a práva výrobcu nahrávky. Jednotlivé služby na internete, ktoré ponúkajú hudbu, sa častokrát snažia zjednodušiť si prácu a požadovať vyhlásenie od agregátora alebo od toho, kto umiestňuje danú nahrávku na danú službu, napríklad aj na YouTube, na user-generated content, že vlastní všetky práva a hotovo. Častokrát ich nevlastníte všetky, aj výrobcovské, aj interpretačné, aj autorské. Takže opatrne s takýmito vyjadreniami môžu zabrániť tomu, aby bola neskôr cez SOZu rozdeľovaná odmena. Áno, ďakujem za ďalší slajd. Ďalší problém je s podceňovaním metadát. Nikto nemá rád zbytočnú administratívu. Všetci sa snažíme vyhnúť vypisovaniu toho, čo nemusíme. Je to úplne prirodzené a normálne. Pri vás, autoroch, tvorivých ľuďoch, je to ešte vypuklejšie a viditeľnejšie. My tomu rozumieme. Len vás chceme upozorniť, že aj malá nepresnosť vás môže pripraviť o autorskú odmenu. Nejaký preklep, niečo, čo neumožní automatické párovanie, identifikáciu toho diela. Uvedomme si, že v reálnom svete 1,5 milióna autorov, ktorí sú v online priestore zastúpení spôsobom, kedy služby typu Spotify a podobné majú desiatky miliónov rôznych hudobných diel, tak je žiaľ aj v dnešnom svete nie je jednoduché ich správne identifikovať. Veľmi častokrát sa namiesto nejakej jednoznačnej identifikácie unikátnych čísel používa názov diela a zoznam autorov. A menovci, preklepy, diela s rovnakým alebo podobným názvom sú na dennom poriadku. Ďalej by som vás chcel upozorniť ešte z toho predošlého slajdu, že nezabúdajte prosím aj na ostatných spoluautorov pri nahlasovaní diela. Aj zdanlivé zbytočnosti ako ISRC alebo IS2VC a podobné, čo sú unikátne čísla nahrávky, respektíve hudobného diela. Ak ich viete, uveďte ich. Všetky údaje, pomocné údaje nám môžu pomôcť vyplatiť vám správnu autorskú odmenu na čas a vyhnúť sa nejakým reklamáciám. O týchto Petoro veciach som vás informoval pri predošlých slajdoch, len sme ich tu pre vás zhrnuli, aby ste ich mali na jednom jedinom slajde, že čo sú tie najdôležitejšie veci, na ktoré si treba dať pozor. To je z mojej strany všetko a dovolím si odovzdať slovo kolega. Ďakujem pekne za slovo. Moje meno je Tomáš Mikš, som členom predstavenstva SOZA, pričom v portfóliu mám predovšetkým licencovanie, to znamená vzťahy s používateľmi, licencovanie práve vašej hudby smerom k používateľom, ako ich my nazývame. Poprosil by som preto ďalší slajd, aby sme
si mohli tak v skratke naozaj len prejsť, koho my identifikujeme ako používateľov hudby a teda s kým vlastne uzatvára SOZA licencie. Sú to predovšetkým organizátori koncertov, ktorí používajú hudobný repertoár, nejaké obchodné prevádzky, hotely, reštaurácie, bary, kaderníctva, to znamená naozaj každý priestor, kde je taká posluchová hudba, ktorá obsahuje samozrejme či už vaše diela alebo diela zahraničných autorov, ktorých zastupujeme. Nemenej dôležité sú rozhlasové a televízne stanice, to znamená, tak povediať, tie klasické médiá, s ktorými zmluvy uzatvárame už dlhoročne, ale aj všetky, či už staré alebo nové online služby, ktoré, ako si aj povieme za chvíľu, nejakým spôsobom sme licencovali v minulosti a od roku 2019 spolupracujeme s nejakými zahraničnými partnermi. Klasické médiá, výroba nosičov dlhodobo upadá ako spôsob licencovania a tie príjmy sa dlhoročne či už klesajú alebo stagnujú, aj keď možno im troška pomohli v poslednom období vinily. No a v neposlednom rade sú to príjmy od operátorov, či už sú to satelitní alebo kábloví operátori retransmisie, ktorí vlastne akoby preberajú signál od televíznych a rozhlasových vysielateľov a dodávajú ich do domácnosti, čiže to sú väčšinou poskytovatelia rôznych televíznych balíčkov, ktorých určite využívate vo vašich domácnostiach. A taktiež odmeny platia SOZE aj dovozcovia a výrobcovia spotrebnej elektroniky, to sú tzv. Náhradné odmeny, ktoré už tiež kolega spomínal a povieme si o nich zakrátko. Keďže tu dnes vlastne máme aj medzi nami kolegu Martina Horského, ktorý má na starosti oddelenie hudobných produkcií, tak by som mu odovzdal slovo, aby vám v krátkosti vysvetlil, ako SOZA funguje v tejto časti výberov a následne, aby som pokračoval s tými ostatnými. Pekný podvečer prajem všetkým. Ja by som sa teda naozaj nakrátko pristavil pri časti licencovania označovanej ako hudobné produkcie, ktorá zahŕňa viacero spôsobov použitia, ale takými tými dominantnými sú podujatia, hudobné podujatia. V rámci nich asi takou najznámejšou kategóriou sú koncerty a potom je to použitie hudby v prevádzkach najčastejšie obchodu a služieb. Pokiaľ ide vlastne o koncerty, alebo širšie povedané o hudobné podujatia, je to jedno z kľúčových segmentov, ktoré SOZA licencuje a na tomto slajde vlastne sa snažíme, či to takou stručnou schémou naznačiť, ako ten ekosystém funguje. Je potrebné povedať, že nie sú to len koncerty, čo SOZA licencuje, sú to vlastne vo všeobecnosti povedané podujatia, ktoré sú verejné, podujatia s verejnosťou a podujatia, ktoré obsahujú, alebo v rámci ktorých je použitý chránený repertoár, chránené hudobné dielo. No a pokiaľ ide o to konkrétne podujatie, mohli by sme povedať, že niekde v jeho centre je organizátor, usporiadateľ podujatia, ktorý vlastne vstupuje do viacerých vzťahov. Jeden z tých základných samozrejme je s návštevníkmi, ktorým sprostredkúva ten zážitok za výber vstupného. Potom samozrejme je v priamom kontakte a v priamom vzťahu s interpretmi. No a potom v neposlednom rade je dôležité, aby bol aj v zmluvnom vzťahu zo SOZA, ako zástupcom autorov a vydavateľov, ako bolo povedané. A tam vlastne ten základný vzťah spočíva v tom, že zo strany organizátora prichádza a má prísť požiadaniu o licenciu, čo je spravidla a najefektívnejším spôsobom prostredníctvom webu a následne SOZA potom, čo licenciu udelí, tak dochádza k ďalšej dôležitej činnosti a to je výber autorskej odmeny. A takým tretím dôležitým prvkom v rámci tohto celého je povinnosť organizátora poskytnúť SOZE playlist alebo setlist, zoznam živo predvedených hudobných diel, ktorý tvorí kľúčový podklad preto, aby inkasované autorské odmeny mohli byť správne rozdelené. Poprosím ďalší slajd, na ktorom vlastne máme uvedené ešte aj tie
iné spôsoby použitia, spadajúce pod ten zberný termín hudobné produkcie. Ako som spomínal, často ide o obchody, gastroprevádzky, hotely a tak podobne. A v neposlednom rade SOZA udeluje licenciu aj na použitie hudby v kinách a v divadlách. No a v prípade týchto tak označený, v prípade tohto ďalšieho použitia vlastne je ten vzťah podobný ako pri podujatiach, možno v niečom zjednodušený, čo je znázornené na tomto slajde, kedy znova SOZA je tá, ktorá udeluje licenciu, práve v zastúpení autorov a vydavateľov, inkasuje autorské odmeny a je povinnosťou používateľa hudby túto licenciu získať. No a v prípade, že dochádza vlastne k použitiu či už živého predvedenia alebo určitých spôsobov použitia, tak nám následne títo používateľia zároveň aj reportujú, aké hudobné diela boli zahrané, boli použité. Čiže ďalším spôsobom použitia, ako my to interne voláme, sú používateľia televízne a rozhlasové stanice. Veľmi dôležitý spôsob použitia samozrejme. Poprosím ďalší slajd. Častokrát sa tu stretávame vlastne s mnohými otázkami autorov alebo aj takými šíriacimi sa fámami, že použitie v rádiách má jednoducho nejakú jednotkovú hodnotu. Na mnohých workshopoch, ktoré sme mali aj naživo, sme boli dopytovaní, že koľko teda tak 1 minúta vynáša, či už je to v rádiu alebo v televízii, čo sa nie veľmi dá povedať. Ak ste pozorne vlastne počúvali kolegu Osvalda ohľadom všetkých tých zákutí vyúčtovania, tak je množstvo faktorov, ktoré je potrebné zohľadniť pri výpočte autorskej odmeny a teda rovnako je to aj pri vysielaní či už rádiovom alebo televíznom, kde v prvom rade ide o to, akú vysokú autorskú odmenu hradí ten, ktorý vysielateľ. A keďže tá je odvislá od jeho príjmov, tak logicky to znamená, že čím úspešnejší vysielateľ s väčším predajom reklamy, tým hradí SOZA vyššiu autorskú odmenu a samozrejme záleží aj koľko tej hudby odvysiela, keďže potom tento celý príjem, ktorý SOZA dostane po odpočítaní režijnej zrážky, prerozdelí minutážov hudby a presne adresne vyplatí tým, ktorým autorom. Dá sa asi zjednodušene povedať, že tie honoráre pri bežnej trojminútovej pesničke v rádiu sa hýbu v nižších sumách, ako je to napríklad v televízii. Je to práve z toho dôvodu, že rádia v porovnaní s televíziami platia menej peňazí. Čiže tam sa bavíme pri rádiách niekde o nejakých desiatkách centov, maximálne jednotkách eur, zatiaľ čo pri jednej takejto pesničke v televízii tie autorské honoráre môžu vychádzať na desiatky eur. Keď sa pozrieme ďalej, retransmisie, teda vlastne preberanie toho televízneho rozhlasového signálu, kedy SOZA vlastne licencuje tento spôsob použitia aj v mene ostatných organizácií kolektívnej správy na Slovensku. To znamená, niekedy vyberáme nielen za autorov hudby, ale aj za výkonných umelcov, výrobcov zvukových audiovizuálnych záznamov, to znamená členov organizácií LITA, SAPA alebo Slowgram. A teda opäť ten jednotný model tej kolektívnej správy je tu veľmi efektívny, aj keď treba povedať, že práve táto oblasť aktuálne je veľmi problematická, pokiaľ ide o výbery, keďže predstava týchto používateľov autorskej odmeny vás ako našich členov je veľmi nízka, takže aktuálne tam sa zavedie množstvo súdnych sporov, tak aby sme sa výškou autorskej odmeny dostali na porovnovateľnú úroveň napríklad aj okolitých štátov. Významným zdrojom príjmov následujúcim sú aj náhrady odmien. Náhrady odmien je taký špecifický termín, ktorý používa autorský zákon, pretože ten rozoznáva autorské odmeny, ktoré sú získava za udelenie licenčného súhlasu s použitím vašich diel. Zatiaľ čo v prípade, že ľudia, používatelia hudby si túto z legálnych zdrojov kopírujú do rôznych zariadení, ako sú mobilné telefóny, tablety, počítače, nie je reálne možné uzatvoriť licenčnú zmluvu s každým takýmto jednotlivcom. Preto už od 60. rokov minulého storočia vznikol systém náhrad odmien, ktorý je dnes používaný v zhruba 70 krajinách sveta, kedy organizácie kolektívnej správy vyberajú nejaké drobné čiastky od výrobcov týchto zariadení alebo ich dovozcov, prípadne iných predajcov, ktorých uvádzajú na slovenský trh. Je to nejaká percentuálna sadzba z toho, ktorého mobilu, smart hodiniek, tabletu.
a je to vlastne ako keby kompenzácia za to, že ktokoľvek z nás, alebo ktokoľvek, kto si chce kopírovať chránený obsah, čiže v našom prípade hudbu, si tak môže robiť bez akejkoľvek licencie, tak dostávame od tých subjektov, ktoré som spomínal, nejakú odmenu, ktorú potom prerozdeľovávame, ako bolo spomenuté. Toto je jeden z tých neadresných honorárov, pretože nie je možné zistiť, kto akú hudbu počúva v svojom telefóne, takže je to rozdeľované analogicky s tým, čo je počúvané, čo dostávame hlásenia z online služieb, alebo čo dostávame hlásenia z rády, z televízie alebo zo živých predvedení. Čiže toto je taký názorný prípad napríklad tých vyúčtovania neadresných honorárov. Môžeme sa posunúť ďalej. Určite asi každého zaujíma, videli sme to aj podľa vašich otázok, ktoré ste nám už stihli zaslať pred týmto webinárom. Je to licencovanie online služieb a nielen teda licencovanie, aj vyplácanie odmien. Tam samozrejme tie služby treba rozdeliť do viacerých kategórií. Asi menej finančne zaujímavé sú tie lokálne rôzne web stránky, podcasty, rôzne aplikácie, kedy naozaj tie sadzby aj SOZA sa snaží mať nízke, tak aby šírenie hudby bolo dostupné. Samozrejme, tá hudba je tam používaná vo veľkom rozsahu, preto opäť tuto sa to vyúčtová väčšinou neadresne, ako bolo spomenuté, ale zase naopak, tzv. Multiteritoriálny online, to znamená veľké či už audioslužby, ako je to ako napríklad YouTube, Spotify, Deezer, alebo v prípade VOD služieb Netflix, HBO, teraz už Max alebo Disney+, tak tieto vlastne sú tiež licencované na tie audioslužby aj na multiteritoriálnom spôsobe. To znamená, že SOZA nelicencuje len použitie hudby na Slovensku, ale aj slovenský repertoár všade v zahraničí, to znamená na celom svete. Tuto samozrejme sú s tým späté problémy veľkých dát, keďže k tomu SOZA musí spracovávať nie milióny riadkov informácií o použití vašich diel, ale miliardy riadkov od každého tohto jedného prevádzkovateľa, a to na každom území. To znamená, veľakrát je tam nejaký vyňatý repertoár od iných organizácií kolektívnej správy, respektíve ten slovenský repertoár sa častokrát nachádza v tzv. Longtaile, to znamená v tých nižších 10 000 prehratí, a toto sú všetko nejaké čerešničky, ktoré keď SOZA dostane hlásenia, keď si to predstavíte veľmi zjednodušene ako nejaký Excel miliard riadkový, tak SOZA vlastne musí pracne vyhľadať, ktoré jednotlivé diela s ktorými presnými počtými prehratia patria do jej repertoáru a tieto vyfakturovať danej službe. Čiže preto aj kolega spomínal, že do istej miery je SOZA dnes dátovou firmou, ktorá naozaj musí mať obrovský arzenál, takzvaný IT arzenál naozaj, aby sme vedeli vydolovať všetky tieto autorské odmeny z dát, ktoré nám chodia. Toto je samozrejme nadľudská práca, dokonca práca, ktorá aj presahovala naše vlastné kapacity. Preto ak poprosím ďalší slajd, SOZA v roku 2019 uzatvorila so švajčiarskymi partnermi, konkrétne partnermi Mint Digital Services, ktoré vznikli nejakou fúziou našej švajčiarskej zahraničnej partnerskej organizácie SUISA a americkej spoločnosti SESAC, ktorá poskytuje vlastne pre SOZu licencovanie týchto nadnárodných služieb. Vďaka tomu dokážeme spracovať to obrovské množstvo dát, ktoré som spomínal, a aj veľmi adresne a zároveň veľmi frekventovane. Aktuálne každý štvrť rok vyúčtovávame autorské odmeny z týchto služieb. Možno len pre zaujímavosť, na Slovensku aktuálne teda sú najpopulárnejšie služby na prvom mieste Spotify, ďalej YouTube, na treťom mieste Apple Music, na štvrtom Facebook, na piatom TikTok z počtu vyúčtovaných autorských odmien. Pokiaľ ide ale o VOD služby, tam vedie Netflix pred Vojom, na treťom mieste Disney+, Max a Apple TV. To znamená, toto všetko sú služby vlastne, ktoré SOZA licencuje. Licencuje tam vlastne či už domáci alebo zahraničný repertoár, ten zahraničný pri VOD službách, pre ten domáci pri tých hudobných službách, ktoré som spomínal.
Takže ďakujem všetkým, ktorí ste sa zúčastnili, pozorne ste počúvali a stále platí. Môžete nás kontaktovať. Minimálne sa vám pokúsime odpovedať čo najlepšie. Ak nebudem vedieť odpovedať, pokúsime sa vás aspoň nasmerovať niekam, kde možno tie odpovede nájdete. Takže ešte raz pekný večer a ďakujeme, že ste si našli na nás čas.